urob. Asistent. Asistent. Hej. Dáš tu Google. A pozri sa. Tu dáš toto. Vidíš? Vaše údaje asistentovi. Dáš vaše údaje asistentovi. No počkáš si, hej, treba ti internet. Musíš mať internet. A tu je, pozri sa. Prvé, aktivita na internete v aplikáciách. Tak dáš zapnúť. Šipka, zapnúť. Zvukové nahrávky. Hej, zapnúť, videl? No a vidíš,